A ten hovoril, že bežne mal party u seba doma, kde sa fúkalo, vedľa mal zavreté v detskej izbe. Ďalší kamarát mi hovoril to isté, že s ním bol, ďalší kamarát tiež mi to hovoril, takže je to také, že... A Baron sám hovoril na farme, tam mal takéto okienko, že nehovorím, že som si nikdy nič nedal, takže sám sa vlastne priznal k tomu. Teraz tvrdí, že už 4 mesiace je čistý, možno veriť nemusím, neviem. Ja tak hovorím, čo sa týka drog, že život prináša rôzne situácie životné a stane sa aj tým morálne najlepším, najčistejším ľuďom, že niekedy ich ten osud, tie cesty osudu zavedú aj k drogám. Nerobí to z nich vyslovene, že zlých ľudí. Niekedy majú tí ľudia dokonca problémy s substanciami a možno aj s takými závislostiami, ktoré nie sú na nejakú látku naviazané, ale tie nesubstančné závislosti, ja neviem, automaty, stavkovanie a tak ďalej. Lenže tuto sa buduje celý ten komplexný obraz toho podvodného konania, vypisovania maloletým, do toho sú zapojené drogy a do toho sú ešte aj všelijaké finančné podvody zapojené.